Čaute ľudia, ja som Majsterská. V tomto mojom novom videu si dáme hru Stunty na motorke. V tejto hre ide o to, aby sme stuntovali na tejto motorke. Môžeme si tu vymeniť aj skin. Poďme na to. Toto je level 1. Pôjdeme do levelu 15. Tak dúfam, že video nebude mať 7 minút, lebo zatiaľ nám to ide dobre. 3 vedičky určite. Hej. 11 sekúnd, to je bolo krátke. Dobre, tu si robíme beko. Tu musíme aj chvíľku počkať, dokým tá gula spadne. Okay. Lebo, no, tam taký ľahký level neviem dať. Dobre, poď. Taký zlý začiatok, no počkaj, teraz sa dám. Poď, stoj. Ja neviem. Dobre, nejak to prejde. A my rýchlo prídeme. Pekne. Tesne, ale pekne. Toto nám trvalo pol minúty. Také ľahké. Dobre. 2 hviezdičky. Na druhý level je zle aj dobre. Neviem, jak by som to povedal. Či je to dobré alebo zle. Dobre, ale my ideme. Túto hru som už hral strašne veľa razy. Keď som malý, alebo to je jedno, aj strašne veľa razy som ju hral. Asi aj vy ste ho hrali, tak netreba asi povedať názov tejto hry. Alebo keby ste chceli tento názov, tak choďte na obchod Play. A tam si dajte, že dajme tomu motorky, alebo stunt, motorky, stunt. Ešte tu dáš čo skúsiť. Tu si dáme aj foto. No rýchlo, pretačaj, tak nič. Nevadí. Tak tu si... OK. Ideme. Tu nejdem robiť nič, lebo tu naskočíme na tento tu stroj, auto, alebo čo to je. A to nás dovezie do cieľa a trvá nám to, neviem, ale okolo 32 sekúnd. Jedna hviezdička. Na 4. level je strašné, ale teraz to dáme. Teraz to cítim, že dám 3 hviezdičky, jak nič. Dobre. Zatiaľ dobre idem. Dobre. Nie. Dobre. Len taká. Nebola to dlhá. 2 hviezdičky, nevadí. Dúfam, že tento pokus bude dobrý, lebo... Dobre. Dúfam, že to bude dobre, lebo... Tento... Už máme 11 sekúnd. Dobre. Už som sa lákal, že nestihneme, nie? Dobre. Tu som mohol robiť nejaké salto, ale tu skúsim. Dobre. Na konci také dobre salto. Reklamy. 3 hviezdičky som preklikol nechciac, ale pekne. Dobre. Tu bude tiež 3 hviezdičky. 8 sekúnd, čo je veľmi dobre. No, 11. No. Som sa zlákol, že tam nedoletím a už spadnem. Keby ste chceli ďalšie takéto videá, kľudne dajte lajku, ja hneď v pondelok urobím videa. Prepáčte, že štvrtok nevyšlo, štvrtok nejde tento týždeň, možno. Dobre. Dúfam, dáme si aj nejaký short, lebo už mám na kanále 3 videá. No, teraz uvidíte 4, ale zatiaľ máme 3 videá, takže by to chcelo nejaký ten short. Môžem dať čo ochutnať. Čokoľvek. Dubajskú čokoládu. Hej. Ale neviem, kde predávajú. Počul som, že v Lidli predávajú kde. Ale neviem, či je to pravda. Dobre, dali sme 2 hviezdičky, čo je veľmi dobré.
8 level, ideme do 12 level. Dobre, tak dúfam, že to bude čo najrýchlejšie. 12 alebo 11 level. Máme 9 a natáčame 5 minút. Tak asi takých 8 minút bude mať video. Cca 9. Nie, tu len. No, spadni dole. Pekne na nohy. 2 hviezdičky, ale jak som povedal, dubajskú čokoládu asi nebude mať, lebo to sa mi zdá, že ani nepredávajú Lidl. Keď som bol naposledy, a to bolo včera, tak tam nemali. Tak uvidím, no. Dúfam, že do štvrtka nájdem, a keď nie, tak nejakú Mr. Beast čokoládu alebo Prime. Prime predávali takedy v kopke. Sa mi zdá, že aj doteraz predávajú, tak uvidím, no. A to jak mám dať? To nejde. Pozrite sa. Ide? Rýchlo. Poď, pekne. Že jak tam mám dať, a tam boli aj šipky dopredu, tak sú. Dobre, 11 level, reklama. Dobre, mali sme 0 hviezdiček, jasné, keď sme mali nejakých 50 sekúnd, alebo 40. Dobre. Teraz som utichol, lebo sa snažím tento level čo najrýchlejšie dať. Jak som hovoril, 13 levelov dáme. Po 6 minútové video, alebo 7 sa mi nechce dávať na YouTube, chcem mať také dlhšie. Lebo tak 6-7 minútové to je o ničom. Maximálne 10. Ale teraz, keď máme 11 level, môžeme do tých 15, keď teraz budem rýchlo, tak pôjdeme do 15. Ale keď nebude reklama, lebo tu stále chodia reklamy a to naviť, zastaviť. Tak 2 hviezdičky boli. Ja si pamätám, tu taký glitch bol, že to ťa odrútilo. No skúsim, či to pôjde, lebo neviem. Okay. Ešte to funguje, ale mňa také odrútilo úplne, že dáme tu také, dobre sa to. Na FIFA máme 4 lajky. Dajte ešte ten jeden a z FIFA bude video, lebo FIFA je strašne dobrá hra a video z FIFA vás asi baví, keď na tom dlhom videu, nie na tom openingu, bolo 30 zhliadnutí, čo je akože pre začiatočníka dosť. A ešte tam bolo na openingu 4 lajky, tak dajme 5, urobíme ešte ďalší opening, a ku tomu ešte tam zápas a ešte ten, no viete, čo myslím. A jak sme mohli? Tak dám aj ten dôsledok. Takže tak. Dám si tie rozstrelky a k tomu. Ďalšia reklama, veď jasné, veď v každom levelu. Ja sa ospravedlňujem za tie reklamy, máme 0 hviezdičiek, ale jak som hovoril, dajme tých 5 lajkov, lebo 30 zhliadnutí, maximálne, ja chcel som, že 15 zhliadnutí, a to máš 30, dvakrát viac. Dobre, posledný level robím. 8 minút, 9 minút bude to mať. Toto video vyšlo dobre. Aj keď chcel som ho lepšie, ale to sa dá robiť. Som zastavil video, neviem prečo. No, zastavíme, ideme. Ideme, nezastavujeme. A toto nás neverám. Nie. Ale dali sme to. Dobre ľudia, máme 0 hviezdičiek, čo je... Čo na 13. level je moc málo. Dobre, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Čau.